To moje sexuálne zneužívanie trvalo 3 roky. Tak úplne chápem, keď si niekto povie, že prečo si sa tam vracala. Od nejakých 13, 14 Úplne chápem, keď si toto niekto povie, ale zároveň viem, že si to povie niekto, kto niečo také nezažil. A hlavne je to úplne iné, keď proste 13-ročné dievča alebo 14-ročné dievča proste vidí, že ten niekto mu ukáže proste, že má doma zbraň, že rozpráva o tom, aké má proste kontakty a tak ďalej. Vyhráš to takýmto spôsobom, že vlastne čokoľvek spravíš, čokoľvek povieš, pretočím to proti tebe, zničím ti život a možno príde niekto k úrazu, pretože v obývačke mám a ja som ju videla, tú zbraň. Pán Racne, prestaňte útočiť na tú kameru. Vraj ste mali tie deti zastrašovať a mala o tom vedieť aj vaša pani manželka? Áno. Cez 20 obetí tam je. Martina, nechcete sa vyjadriť k tomu obvineniu? 25 zneužívaných detí. Môžete mi dať pokoj. Dajte Mám prístor na vyjadrenie, pán Rad. Nechcem sa vyjadrovať, tak mi dajte pokoj. Strašne ťažko sa počúva, keď tie dievčatá hovoria, že spravodlivosť u nás nie je a nemá to význam. Ešte ťažšie je podľa mňa, keď to vidia tie, ktorým sa to deje. Teraz? A vidia, že sa vlastne nedieje nič skoro, že to sa vlečie, že to je pomaly a vlastne kvôli tomu aj mlčia a budú ďalej mlčať.